Čaute YouTubeáci, áno, vítajte u ďalšej časti Wizard 101 a ideme teraz nahrať trošku viacej bodíkov, lebo ideme zabiť krakena a potom sa spustíme do toho Scarecrowa, do toho veľkého. Hral som aj mimo kamery. Hral som aj mimo kamery. Takže som už 15 level. To pôjdeme neskôr. Nie, najprv krakena. To sme sa vrátili. Najprv krakena. Ideme a potom pôjdeme na toho Scarecrowa, lebo mám aj nové karty, to si ukážeme neskôr. Mám 510. Ja znam som toto dobre fajti na začiatku, ako nejaké veci, ako oblečko a také. A je to dosť dobré, ako kedysi, vlastne po roku a pol to hrám, alebo po polkých, alebo aj pod boh. Tu bývalo vždy plno ľudí, sme tu oblečka fajtili. Takže... aj po ňom. To bola rýchlovka. To máme lepšie, to aspoň predáme. Tak. You defeated the... Oh, it is good to know wizards like dobre. You, my friend. I hope you visit us again. Dostali sme zlatú kartu, inak s tým zlatým kartám. Keď ju použijete, tak vlastne už to je iba na jedno použitie. Takže sa mám stratiť. Bol som aj v novej krajine, to tam som už tiež porobil nejaké tie vecičky. A počkaj, poďme na toho krakena. Nie krakena, krakena sme porozili na to Scarecrowa. No a to by sme sa vybrali neskôr, ale vlastne čo sa týka tých kariet, už som získal konečne, ak ste si mohli všimnúť, vlastne je to tá istá škola ako som ja, čiže nekromantry, takže moje nekromantské útoky sú slabé na to. Ale už som vlastne dostal tú kartu, čo to zmení na zelený útok, čo vlastne ešte pridá viacej k tomu útoku na nich, čo nie sú na to imúny. Takže je to dosť dobré. A mali by sme to tentokrát vyhrať. V minulej časti sme vlastne prehrali. Neviem, dvakrát alebo trikrát, už nepamätám. Ale tentokrát by sme to mali vyhrať. Inak si budeme musieť zmeniť balíček. Tak tu zmeníme si balíček. Tieto si tam necháme. Pre istotu si tam dáme dve tieto, a toto sú tie karty, môžeme si dať tri, tam dúfam, že to bude stačiť. A pre istotu si tam dám aj túto kartu, to je tiež nová. Vlastne túto tu môžete použiť na niekoho, alebo na seba. Ubere vám to 205, alebo nie, túto vlastne môžete použiť. To aj na seba, myslím, že je na seba, že 250 vám ubere, ale 700 pridá. Možno sa nám to bude hodiť. Aj nové oblečko máme. A ideme prvý, čo je dosť dobré. Tak. Len dúfam, že nám prídu dobre tie karty. Ja
veľmi dúfam. Tentokrát by sme ho už mohli poraziť. Ešte nám neprišla tá správna karta. Najprv toho pomocníka musíme za dolu. Vidíte, majú dosť vysoký bol, takže normálne tá palica zelená odoberá 50, to je zelený útok 50, ale pretože sú nekromanti, tak ešte o 20 viacej. Tak, ale toto je tá karta. Inak funguje to tak, že to, čo dáte prvé na neho, ten štít, a potom dáte ďalší, tak ten, čo bol prvý, sa ráta ako posledný. Teda dúfam, že aspoň tak to stále je, to ako, ak si to dobre pamätám. No a... Takže... Toto keď tam dáme, tak najprv sa bude počítať to, čo má nad hlavou, potom ten štít na nekromandru, že to zvýši o tých ďalších 30%. A potom to premení na zelený útok. Ak to je opačne, tak ten štít nebude vlastne fungovať. Tak, teraz by to malo výjsť. Uvidíme, držte mi palce. Ak si to dobre pamätám. Najprv tento? Áno, presne. Lebo kebyže to mám opačne, tak ten nekromantský štít nefunguje, lebo už je to premenené na zelené. Oh. No mal by som si doplniť životy, mám to tam. Nemám to tu, počkaj, toto zelené. Tak. Tak no a... Dáme si tento, tento mu nevyšlo, dúfam, že to ešte prežijem. A kebyže sa to mám objaviť znova, kebyže umrem ako a objavím sa to znova, tak by to už malo byť bez pomocníka. Zisto... Zatiaľ nedáva väčší útok. A ešte dáme tento. Má 2000, takže... nevyšlo mu to, našťastie. Dobre, nie, tak toto využijeme na toto, toto viacej uberie. No, ale to aj tak, neviem, či ho dáme. Tý kopsu nás zostalo 10. Á, máme tu toto. Dnes to použijeme. Uvidíme, či ho dáme, no. Keď tak, tak spravím 3. A že keď sa budem k tomu blížiť, k tomu poslednému útoku, že ho dám, tak by som vám to ukázal. Vynechal ťah, čo ma veľmi teší. Toto si ešte necháme. A nie, toto si ešte nedávame. Dáme tento útok, necháme ho zaútočiť. Dúfam, že nedá elektrický šatíčko. A on má iba 60, on má malý bolten, to ako... Nevyšlo mu to. Ešte zaútočíme takto. Jak mohol som si tam dať aj zlaté karty, ty kokto. To som zabudol. Lebo som si vtedy menil ten balíček. Toto neviem, či prežijem. Tento uberá dosť.
No, 310, sakra. Ale teraz, keď sa tam mám, keď sa tam objavím, tak by to teoreticky malo byť bez toho pomocníka. Je to bez toho pomocníka. Fajn. A toto máme, dobre. Je to bez toho pomocníka, takže to pôjde ľahšie. To 19, dvakrát stačí trafiť týmto. Dúfam, že nedá niečo blbé. No našťastie. Dobre, tak ho máme. Máme ho na 100%. A 59, toto máme istota. A i máme ho. Porazili sme ho, dali sme ho. A dostali sme zvieratko a super, nové zvieratko, ktoré nám bude dávať aj kartu. Ktoré nám pribudne aj karta, čo je dobré. Ako píšte, to není z našej školy, ale ukážte, že kedy sa... Toto máme hiklopa, to vajíčko za 6 hodín, takže... Ani neviem, ktoré zvieratko to bude, možno to bude tá mačka, čo je na tej karte. Inak dá sa tu niečo zobrať. Vyzerá to, že nič. Túto lepku by som si rád zobral. No ale ideme to vlastne oznámiť tomuto vlastne, ja aj tomu Scarecrowovi. Halloweenskému. No, tak sa hneď teleportneme. A vlastne to by sme mali dokončený vlastne halloweenský event. Jo, aj nejakú kapičku. No, toto je hento bez nejakého približenia kartu. No, to je všetko vlastne z halloweenského. A ten... Táto má hnto, to je niekedy na tieto halloweenské veľkonočné tak bývajú špeciálny ako takýto dopravné prostriedky a táto má veľkonočného zajaca. Pekné. Videl som tu aj unikorna. No a... Ideme pozrieť tieto kvietky. Tieto kvietky. Tak, naberieme si manu. Životy doplňujem po ceste. A tu sú tí prďoši ináč. Máme zimnú krajinu. Ale na tom je som ako keby ostrove. Vlastne. Tak keď boli ostrovy, len sa medzi tým presúvate iným spôsobom. Tak. A kde sú tie kvetiny? Tu nám šipkané vlastne neukazuje, tu musíte hľadať. Tu máme kvesto tejto a trubička. Dobre, no a ideme pohľadať tie kvety. Ja to strihnem. Lebo toto je nudné. A uvidíme to za chvíľku. Sme už nazbierali a poďme si vybrať odmenu a uvidíme, čo máme ako ďalší kvet. Inak som si zabudol zmeniť dek, toto nepotrebujeme. Toto teraz vlastne tiež nebudeme potrebovať. Toto toľko až tak tiež nie. A máme Tyrov týchto. Á, snehuliak sa nám tu dal. To není dobré. Budeme mať iba jedného. Tak, to bude trošku dlhšie trvať. No. Toto
dáme hneď na, na prvú šupu s týmto. Lokality, kde mosty neuľako neberá. Alebo chytiť hneď tých dvoch, ktoré sú prikúte. No a ešte mi to nevíde. Jo, to dneska ako si to nejde, no tak zničíme aspoň toho neuľaka. Tak, asi by nechal aspoň ťaž. Inak mám oblečenie, kde som aj rezistantný to voči nekromantským útokom, aj vlastne vlastne aj niektoré oblečenie, neviem, tí klobúk alebo to pánky, ktoré zvýšujú o nejaké percenta útok na ako nekromantský útok. Neprišiel hrobár, no tak... Potom budem, ako po tejto časti budem hrať trošku mimo kamery, aby sme sa zastali kotovi a... ešte neviem, čo presne... tu to budeme ešte robiť, ale... Zasa to nevyšlo. Ako... To tu spravím 200 hodín pri jednom alebo čo. No a my sme sa vybrali do toho Egypta. Potom až na tú ďalšiu sa vlastne to je šiesta a siedmej by sme sa. Ináč, čo som takto, ako ste si všimli, tak sa zmenil náhľadový obrázok. Že by som každých 5 sérií, každých 5 sérií zmenil obrázok. Ako náhľadový, že niekto není stále to isté. Rozmýšľal som, že každých 10, ale... Takže každých 10 to ako časti by som zmenil, ale každých 5 by bolo lepšie. Pardon. Každých 5 to zmením. To povyhadzujem. To tam síce teraz nepotrebujem na týchto. To sú slabí. Potom ďalej sú hento silnejší. Ale že vlastne budeme jeden proti dvom. Trošku to je ťažšie. Povyhadzujeme. Dáme si. Posilnenie. No, lebo to budeme prejdiť. Aj tak, jen tako. Je zbytočné na neho utočiť. Teraz, lebo mám iba jednu vec, jeden plamienok. Potom, keď budeme mať budeme väčší level, tak budeme mať aj väčšie oblečenie, kde budeme mať väčšiu šancu získať ten zlatý ohniček. Takže to bude po trošku jednoduchšie. Ten snehuliak, tak sme mohli mať to už mať hotové. Dobre, povyhadzujeme.
Doufám, že to bude rychlovka. Nemohli Bobby mi prísť zlatý oniček. No. Prichiel. Tak. Nejdeme na teba. Tu máme jedného. No, to dúfam, že mi to zase nebude pohnúť a vidú mi tie útoky. Keď sme tie nové karty, tak keď budem veľký level. Ešte teraz mimo entra, keď sme po dokončení tejto vlohy, by sme mohli spočiť. A tom uvidíte vlastne, čo ste nevideli, mojho profesora. Ako toho mladého, čo ste videli hore, ako to som tam behal pre karty, tak to je asi taký pomocník alebo tak, ale naša škola sa vlastne prepadla. A je trošku nižšie a inde. Takže uvidíte aj môjho profesora. Je to Quasimodo, prezradím. Bočko. A to máme lepšie. Dobre, ideme zozdať úlohu. A pôjdeme sa pozrieť za tým môjim profesorom. Či vlastne nemá nejakú kartu pre mňa. Čo by som bol rád. Možno to bude ten gráf Dracula. All done. Excellent. I'm gonna go out on a limb and I know I'll try to brew a stronger potion. See if you can make a deal with the Gobbler King to stop eating and leave the city. Dobre, tak skočím ešte za týmto kingom. Ja to strihnem. Nech, lebo to je dosť ďaleko. Tak už sa blížime. Inak môžeme zobrať aj toho fanatika hneď. Máme nájsť. Ideme sa pozrieť na kráľa prďokov. You'll have to get past me if you want to see the king. No tak to sa ideme pozrieť. Ideme si zabojovať. Tak máme aj ďalší boss fight. To nejako extra nebudeme potrebovať a trochu mu nemusíme. Toto je vlastne že škola Balance. Tá je inak ako tiež dobrá celkom, ale má trošku nevýhodný, myslím, že má že na každú školu má zvýšené, že mu odoberá, ale má to, tak sa utočíme na toto. Takže to sme ešte mohli počkať. Máme 4 zlaté oničky a to si zbytočne minieme. Ten jeden zlatý. To je za 2. Si potrebujem iba 3. No, nevyšlo to tak. Aspoň, že tak. Tak si dáme takto. Môžeme asi potom na to utočiť. Toto sa nemusí teba, toto dáme rýchlo. Ďalší zlatý ohniček, ako si mi pridával zlatých ohničkov jedna raz. Takže by sme zničili z prvého kráľa. Sebavedomie a životy. No a to budeme potrebovať.
To budeme potřebovat. Mali bychom ho dokončit tím, ano. Tímto dokončíme toto, nepotřebujeme. A dokončíme ho tímto. Doufám, že nedokončil ani mě skoro jako hned, tak jsem čekal vlastně. A už to zvlášť, že to prostě nedobíjede. Pomocníka máme. A jdeme na krála. A ještě raz, teraz mi jedna to dát, končí chlapče. Tvoje panování je skvora tyranizácia skončí. Tak ako si to nevyklo. Dúfam, že som sa netešil to moc skoro. No, ak to teraz nevyjde, tak to je hube, no, konečne. Dobre, králi. Pokrali sme díku, mám učiu. A za to na školu balance. Nájdeme sa pozrieť do rantu, že je perníček. Wow, ten je ale prerastený. Na tu žere vežičku. A tiny wizard. You want us to, if you... You pick up the royal decree to take back to Mindy Pixie Crown. No, ty kokso. Na to tu žere. Jak to tu ten knižnice dalo zobrať? Nie som si istý. Cukriky, sliepky. Ale kašleme na to. Tak, a ideme sa vrátiť vlastne, sme tam označili, ideme sa vrátiť. Tejto. The Gobbler King wants us to surrender. I can't. We'll take the Gobbler King's royal decree to Headmaster Ambrose. See what he thinks we should do. Toto si tu dáme, to si budeme ešte vrátiť, ako nie v tomto videu. Ale ja určite. Tak, Ambrosovi to povieme a pôjdeme sa hneď pozrieť do našej školy potom. What? Headmaster, the gobblers may be a larger problem than we realized. I hate to ask, but you need to go duel some of them to test their strength. Hey, máme ďalšie úlohy v koni. No. Ideme sa pozrieť do našej školy, čo je schovaná vlastne. Školy nekromantskej školy, ktorá je pod týmto vodopádom. A to si to potom niekedy inokedy tento túto úlohu zoberieme. A vidíte, tuto máme nášho učiteľa. Mám niečo, mám nejakú úlohu pre mňa. Please go investigate the vile veggies in the haunted cave before all Wizard City is turned into a supernatural. Od 16 levelu až. Ale to nám moc nechýba. Hráv Drákulu. Budem mať pôze. Dobre. Dobre, YouTubeáci. Tak, tuto sa s vami rozlúčim. Niekto není zasa až moc dlhé. Aj keď to je dosť dlhé video. A vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite dať like. Po prípade komentár. Ak hráte túto hru na UK alebo také niečo, alebo aj na jednom serveri, dá sa pripojiť, hej. Ukážem vám, ako keď si dáte toto a tuto dáte
to napríklad, keďže mi pošlete svoj kód, ale musíte byť už v tej hre. Napríklad ja si vygenerujem kód. Teraz, kebyže si napíšete tento a ja som v tej hre, tak vlastne neviem, či to bude fungovať, aj keď nebudem pripojený. Alebo potom sa vygeneruje nový, ale keď ma kontaktujete na Instagrame, že sa chcete pripojiť, tak sa môžeme dohodnúť, že keď bude mať čas, zapnem hru a môžeme sa dať do priateľov. To by bolo dobré, slovenská grupa tu. Aj keď ste na inom serveri, tak to funguje, že sa budeme vidieť spolu. Myslím, že ďalší kamaráti z serveru, čo to není s vami kamaráti, vás nebudú vidieť, ale nevadí. Dobre, tak sa majte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, YouTubeáci.